A keby som bola svadobná maminka alebo krstná maminka, tak by som rozmýšľala práve nad touto alternatívou šiat. Majú nádherný lorexový materiál, večkový prekladaný výstrih. No si treba dávať niekedy pozor už pri dámach v zrelom veku, keď ten krk je troška zvraskavený, tak práve okrúhlý výstrih má tendenciu ešte viac upútať pozornosť na tie vrásky na krku, ale práve ten večkový výstrih krásne upriamuje pozornosť na celú časť dekoltu, opticky predĺžuje postavu a robí lepší efekt. A potom je tu výborná plisovaná sukňa, ktorá je vhodná pre rôzne typy postav. Tým, že je ten plis, tak on dodáva textúru a objem práve v dolnej časti a krásne dotvára ženskú siluetu. Chcem ešte vyzdvihnúť midi dĺžku. Práve pokiaľ by ste sa rozhodli, že šarvočky zvolíte na svadbu. A dĺžka je výborná, pretože vy počas svadobnej noci nebudete zakopávať, čaty sa vám nebudú trhať. Tieto šarvočky máme vo veľkosti S, M, L, XL a máme ich aj v iných farbách.